Sme na vernisáži veľkorozmerných fotografií dvoch mladých autorov. Pôvodom zo Zvolena Silvia Volková je už študentkou Univerzity Komenského v Bratislave. Tomáš Varga je stále študentom Gymnázia Ľudovita Štúra vo Zvolene. Vy sa predstavujete v Banskej Bystrici už svojou druhou výstavou, treťou dokonca. Tomáš opravuje, to si nemôže povedať každý. Vo všetkých troch výstavách sme sa zamerali na tanec. Prvé dve výstavy boli takou spleťou rôznych druhov tanca a pri tejto tretej sme sa konkrétne zamerali na folklórny tanec. Sama som tancovala vo viacerých folklórnych súboroch, vo folklórnom súbore Zornička, neskôr vo folklórnom súbore Marina. To nás práve inšpirovalo k folklórnemu tancu, pričom sme vlastne spolupracovali s folklórnym súborom Marina, taktiež s folklórnym súborom Bystrina z Banskej Bystrice, s folklórnym súborom Partizán z Banskej Bystrice a s folklórnym súborom Gymnik, čo je vlastne univerzitný súbor Univerzity Komenského. Keď som si pozerala fotografie, tak som si povedala, že je to o tanci, nie je to skôr o portréte. Chceli sme zachytiť určite aj ten výzor krojov. Na niektorých je aj ten tanec a pohyb a niektoré sú čisto portréty. Snažili sme sa taktiež zamerať trošku na také abstraktné. Nesnažili sme sa ísť do takých klasických, tuctových folklórnych fotografií a z toho sme sa práve odvíjali, že chceme ukázať slovenský folklór trošku v inom svetle. Snažili sme sa taktiež zamerať na rôzne regióny. Máme tu kroje aj z Mijavy, z východného Slovenska, z Horehronia a taktiež aj z Podpoľania. Vaša výstava je súčasťou podujatia Frankofónia 2024, čo je množstvo podujatí spojených s Francúzskom a francúzskou kultúrou, pretože frankofónia je širší pojem, nielen Francúzsko. Tak aký je váš vzťah k krajinám, kde sa hovorí po francúzsky, Silvia? Ja sa teda považujem za veľkého obdivovateľa Francúzska, celkovo frankofónie. Sama teda hovorím na nejakom určitom obmedzenom leveli po francúzsky. Navštívili sme aj spolu Paríž a veľmi rada by som jedného dňa možno aj žila vo Francúzsku. Pre mňa je to najobľúbenejšia krajina a zbožňujem Francúzsko a práve preto sme veľmi radi, že nám práve Alliance Française umožnila vystavovať, aj keď teda to nie sú francúzske fotografie, ale sú zamerané práve na slovenskú kultúru, nie na tú francúzsku. Tomáš, váš vzťah k francúzskej kultúre? Ja síce po francúzsky veľmi neviem, len matné základy, ale vizuál toho Francúzska sa mi veľmi páči. Do tej fotografie by som opäť šiel. Čo je to vizuál Francúzska? Povedal by som, že aj ľudia, ale napríklad aj stavby, ktoré tam môžeme nájsť, sú veľmi fotogenické a veľmi pekné. V tejto chvíli som sa ocitla v zvláštnej situácii, pretože mám pred sebou dvoch Filipov Zárubov, jedného na fotografii a jedného naživo pred sebou. Folklorista z ktorého súboru? Momentálne z Gymniku. Ale pochádzate z tohto regiónu. Áno, som zo Zvolena a tancoval som predtým v Maríne a ešte predtým v detskom súbore Zornička. Ako sa vám fotografovalo s takými mladými fotografmi, ako sú Silvia Volková a Tomáš Varga? Nešlo o klasické fotografie tanca. Aj sme sa zabavili, aj sme sa nasmiali pri tom fotení, ale všetkým sa to páčilo a z fotiek sú podľa mňa všetci nadšení. Napriek tomu, že táto výstava je o slovenskom folklóre, tak je súčasťou Dní frankofónie. Aký je váš vzťah k frankofónnym krajinám? Francúzština je to taký milostný jazyk, alebo ako by som to opísal. A chodil som na klasické gymnázium, ale mali sme aj bilingválnu sekciu francúzsku a tam som sa vlastne spoznal aj z Alliance Française, lebo som robil aj hudobný doprovod, naspievam po francúzsky, čiže s touto kultúrou a s ľuďmi mám blízku skúsenosť a sú to veľmi milí ľudia. Napriek tomu, že teda neviete po francúzsky, tak ste vlastne priateľom francúzska, francúzštiny a Alliance Française? Akože to áno, ale také základné veci, že merci de rien a tváriť sa, že viem prízvuk, tak to mi ide. Teraz sa spolu s Emou Majerovou z Hrochote pozeráme na fotografie. Ako sa vám páči výstava? Mne sa výstava veľmi páči. Vlastne prišli sme aj spolu s kamarátmi z folklórneho súboru Marina, pretože aj náš kamarát je na niektorých fotografiách, takže prišli sme ho podporiť. Ema, vy máte ale vzťah k francúzštine alebo k frankofónnej kultúre? Ono to vzniklo veľmi tak nečakane, vlastne príchodom na gymnázium sa mi trošku tak otvorili dvere v spolupráci so Alliance Française a celkovo súťažou spievam po francúzsky. Vtedy som sa s francúzštinou vôbec nestretla, ani sa neučím francúzštinu, ale veľmi mi vlastne učaroval ten jazyk a neskôr som sa dostala k tomu, že aj vlastne spievam po francúzsky. Ale to nie je jednoduché, keď neviete po francúzsky, ale spievate po francúzsky. Najprv si to musím všetko podrobne preložiť, ale veľmi mi pomáha pani profesorka francúzštiny, takže my si vždycky pred súťažami alebo pred nejakou novou pesničkou sadneme, rozoberieme si to, aj tú výslovnosť, aj vlastne o čom to je, aby to nebolo len spievanie a neviete o čom. Vás si môžu pozrieť diváci alebo okolo idúci aj počas Dní frankofónie v nákupnom centre Európa. Aké pesničky zaznejú vo vašom podaní? 4, 2 budú po francúzsky a 2 po anglicky. To nie je jediná príležitosť, kedy vás budú môcť vidieť ľudia, ktorí pôjdu okolo alebo započúvať sa do vášho spevu, pretože sa zúčastníte aj na semifinále súťaže Spievam po francúzsky. Akú pesničku budete spievať na tom
semifinále už viete? Áno, už som vyplnila prihlášku celkom na poslednú chvíľu, ale to by som si ešte nechala ako prekvapenie, nebudem prezrádzať. Treba prísť, pozrieť sa na semifinále. Určite áno, oplatí sa to. Bude tam veľa talentovaných ľudí. Nasledujúca otázka patrí Lídii Búlikovej, členke výboru Alliance Française. Sú pred nami 2 mesiace plné podujatí, ktoré majú spoločný názov Dni frankofónie 2024. Čo vás tak zaujalo najviac z programu? Je tam od kultúry, športu, cez turistiku. Osobne veľmi rada navštevujem klub u Francúza, pretože tam sú gastronomické špeciality. Konkrétne to bude napríklad ochutnávka čokolády alebo soirée couscous. Takisto vďaka jednému novému členovi výboru Alliance Française, ktorý organizuje Vivat Vox Organi, aj koncert je zaradený pod hlavičkou Alliance Française, teda do programu v rámci mesiaca frankofónie, takže aj na to sa teším. A pokiaľ mi to čas dovolí, tak aj turistické podujatia, túry sú organizované. Ešte možno spomeniem kvíz, býva zaujímavý. Naozaj je si z čoho vyberať. Riaditeľ Alliance Française Thomas Lorán. Mesiac frankofónie je tradičným podujatím v Banskej Bystrici. Tohto roku sú to však Dni frankofónie a trvajú až 2 mesiace. Tak mesiac už nestačil? Alors, je crois que officiellement dans le monde c'est une journée de la francophonie. Après on est Pokiaľ viem, tak vo svete sa oslavuje len Deň frankofónie. Ale my sme si zaužívali Mesiac frankofónie a teraz máme Dni frankofónie, ktoré trvajú viac ako mesiac. Tento rok sme pripravili asi 20 podujatí a tešíme sa tomu. Je to aj veľa organizačnej práce, ale v Alliance Française sa momentálne môžeme oprieť o 3 mladých stážistov z Francúzska, ktorí prišli do Banskej Bystrice v januári. Vďaka ním sme mohli rozšíriť počet podujatí a tak aktuálne môžeme robiť aj kurzy francúzštiny a aj kultúrne podujatia. Et les événements culturels.